Držím. 10. Štart 10, pravá 5, dlhá moc, hej? Áno. 5, 4, 3, 2, 1, štart. 10. Doprava 5, dlhá moc, 70. Prava 2, dlhá. 50, prava 3 minus, viaže do ľavej 5, tyč bordel, cez most úzko. 70, hore ľava 4 minus, ľava 4 minus, 50, do ľavej 4 minus tyč, ľava 4 minus tyč a 80, do pravej 2 cez horizont rež mini, asi vypust, prava 2 cez horizont rež mini, za ňou 100, cez horizont stredom, 80 za horizontom a na konci ľava 2 tyč, 150, ľava 1, 50 a pravá 2 dlhá moc, 80, do pravej 2 dlhej moc, cez horizont, 150 vidíš a pravá 3 dlhá moc, zavre pravá 5 dlhá tyč, pravá 3 dlhá moc, zavre pravá 5 dlhá tyč, 3, 5 a do ľavej 3, viaže do ľavej 3, 100 a ľava 3 bordel ďalšia, ľava 3 bordel, viaže do pravej 2 rež mini, 70, pravá 3 dlhá, 100, pravá 3 dlhá, 100 a horizont, za horizontom brzda ľava 5 dlhá tyče, ľava 5 brzda, ľava 5 brzda, ľava tyče, viaže do pravej 2 cez horizont, 30, ľava 2 dlhá moc tyč, 100 vidíš, ľava 2 dlhá moc tyč, 100 vidíš, na konci brzda pravá 5, pri tyči zavre 6 bordel, pravá 5, pri tyči zavre 6 bordel, je tu výstup trojuholník, už nie. Mám opálku. 80, pravá 1 cez horizont, 150 vidíš, na konci ľava 2 rež mini, ľava 2 rež mini, 150 a pravá 3 rež mini otvorí, pravá 3 rež mini otvorí, za ňou 50 a brzda ľava 5 dlhá moc tyče, 30, pravá 4 tyč, pravá 4 tyč, viaže do ľavej 4 tyč, dlhá moc, bordel otvorí, 100 cez horizont, pravá 1 rež, pravá 1 rež, 70 a brzda pravá 5 tyč, pravá 5 tyč, za ňou 30, do pravej 3 tyč, do pravej 3 tyč a do ľavej 4, pri tyči zavre 6, do pravej 2, 80, pravá 3 a ľavá 3 tyč dlhá, viaže do pravej 3 plus, pravá 3 plus 70, do pravej 4 minus rež moc, za ňou 100, pravá 2 za horizont zavre 3 rež moc, pravá 2 za horizont zavre 3 rež moc, viaže do ľavej 3 tyč dlhá moc, 50, pravá 2 dlhá cez horizont zavre 3 rež, 80, do ľavej 4 minus nerež bordel.